nevidno až tak, to lepšie, bo to tak vytreskuje. Preto, že to celý štvorec je zatopený. Počkaj, bo to napísme, môže držať. Si bože, ale bo tam je taký malý jarček, vieš? Myslíš, že z neho? No určite, že hej. No, dúfam, že naša ulica nie je zatopená. Ale tam určite bude tam tá hore. Zastávka. Tam tiež je taký jarček. Sranda. Vy máte fajne, nie? Sice aj váš jarček tam musí byť, ne? Poriadne vy. Asi je záreky. Už minulé, pred 2 dňami, čo tak tiež pršalo. Však je len včera nepršalo, ne? No, prvý deň. Tá mama, že poďme parkovať, lebo Počkaj, tam, aha, pozri, vidíš, jak tam je zatopené? Vidíš tam, jak je zatopené? Už ide tam dačo? Čo ide? Je tam voda? Hej, čo môžeme, dobre, poď. To, vieš, No, tu zatiaľ nič, takže dobre.